2-0. Jaký to byl zápas? Tak určite nie sme spokojní s tým, že sme prehrali a ešte dobre, že sa tento v podstate pohárový zápas hrá na odvetu, takže ešte máme všetko pred sebou, netreba dávať hlavy dole, ale musíme zabojovať určite druhý zápas. Proč byla Sparta úplně jiná než těch předcházejících, ať už pohárových anebo ligových zápasech? Přeci ty Vasilovi jste byli opravdu tak dobrý, nebo Sparta tak slabší? Ja si myslím, že my sme dnes nehrali tú našu hru a tým sa to odzrkadlilo na celom vývoji a na výsledku. Dělali jste hodně chyb v první půli. No tak určite sme nezbierali tie odrazené lopty a boli tam aj presne nerozohrávky a keď to super využije, tak sa to trestá. No. U toho prvního gólu, že to byla tvoje chyba, nemyslím? No určite je to bola chyba. A čím to teda, nějak to špatně vyhodnotil, nebo těžká přihrávka, nebo... Tak ja som nevedel, že je tak na mňa nalepený hra dozadu a tak som to zle prihral do stredu a potom sa to už rozdiela tá akcia a už som to ešte chcel zachrániť, ale som to už nestihol. No. Co to znamená? No to zmrzí. Co to znamená, že ste nehráli svoji hru? Tak myslím, že sme nekombinovali, malo sme držali loptu na nohách a v podstate nám nechádzali tie kombinačné akcie, na ktoré sme zvyknutí a v podstate tie odrazené lopty nám dneska robili, myslím, že je problém. Věříte, že má Sparta v tom dalším zápase na to ty 2 góly stáhnout? Tak určite jednak hráme v domácom prostredí, čo nám určite pomôže a ja myslím, že keď sa z toho všetci spamätáme a dáme hlavy hore, zamakáme, tak máme šancu uspieť.